Minulý týždeň bol pre Jána Slotu, neviem, ako to mám nazvať, no odpľúvajúci alebo odpľúvací, lebo verejne si odplul hneď dvakrát verejne. Raz symbolicky na stranu Smer za to, že nepočúvala, teda v strane nepočúvali jeho rady vo veci, čo treba už s tými Maďarmi robiť alebo proti ním. A teraz sa tam akože hrajú na spasiteľov národa. A druhý raz nesymbolicky, keď plul smerom na parlament, lebo mal na programe zákon o používaní jazykov menšín. Pritom by mohol aj zostať, Slota, že by miesto tých rečí iba robil... To by mu mohlo zostať. Ale, súhlasím... Ale doma. Súhlasím s tebou, áno. Lebo však onom sa už vie, že čúral z terasy, nie, teraz pluje. A podľa mňa točí, pluje, čúra, alebo hovorí je významov, ale úplne to isté. Ale plúd je vždy riziko, to zase ja viem pochopiť pána Sotu, lebo teraz ho napríklad rozoberáme za to, že plú. Ja keď som bola žiačka, tak sme sa hrávali, že sme plúli pomedzi zábradlí z druhého poschodia a sledovali sme, či nám padne tá slina celkom šťastie, dole. Áno. A ste si mi dobehnúť, dole tým padlo. Nekúkali sme sa. A ja som nejako netrafila a práve išiel po schodoch. Učiteľ matematiky mal takú plešinu a tak mu to caplo. Tak si trafila. Práve na hlavu. A on, ja som sa hrozne zľakala. On sa strašne rozčulil a nedopadlo to pre mňa až tak zle, lebo mi dal trest. 100-krát som musela napísať, ak si budem potrebovať odpľuť, nikdy neoplujem súdruha učiteľa, ani nikoho iného a vonkoncom nie školníka. 100-krát, to je dosť. A dodržala si to? Nie, naučila sa pľuť. Triafať. Minulý týždeň bol, záver týždňa bol 1. apríl však. A 1. apríla bol pán Slota v relácii teatri a tam rozprával... A povedal aj takú vec, že keby sa hlasovalo o tom, či zrušiť parlament, tak ja prvý dvihnem ruku za to, aby sa parlament zrušil. Ja nepoznám nejakého iného politika na celom svete, ktorý by síce uznával parlamentnú demokraciu, ale bez parlamentu. Pán Slota má skvelé predpoklady, aby hral vodné polo bez vody a konské polo bez koní, lebo sám je dostatočný. Ale je to vždy lepšie, ako keby uznával parlament bez demokracie. No tak to, ako možno, že je za tým niečo, že bych zrušil parlament, nejaká taká drobná obava, že v budúcich voľbách by sa do neho nemusel prebiť alebo prepľuť. Ešte Smer mu zobral tú kartu, tú šantu, tú maďarskú kartu, to je za 7, za 10, za 11, to je najlepšia karta do politického mariáša. Ešte aj tu mu zobrali, že to je posledná agenda, ktorú má. Ešte aj tú kartu mu zobrali. Už len pľuť, rozumieš? Ale pritom si myslím, že Orbán, pán Orbán bude platený agent slovenskej politickej scény, lebo kedykoľvek čo povie, tu sa tak rozvíri hladina. Možno, že aj preto nám idú zdvihnúť odvody, lebo ho nemajú z čoho platiť. To si ja tak tajne myslím, Maroško, už dlho, že oni sa stretávajú niekde raz v Maďarsku, raz na Slovensku, aby to bolo spravodlivé, Slota s Orbánom. Dohodnú sa kto čo vyvedie, kedy tľapnú si, zapijú to a tento týždeň výrok, ideš ty. Jeden výrok a tu je mesiac kúca paca. Boja sa tých Maďarov viac ako globálneho oteplovania.